Dnes vám predstavím rodinný dom, ktorý už v tejto dobe za túto cenu a v takejto kvalite len tak ľahko nepostavíte. Nachádza sa v obci Trnovom v jednej z najbližšej a veľmi žiadanej lokalite len 4 km od centra. Dom stojí na pozemku o výmere 753 m2. Je napojený na všetky inžinierské siete a pridanou hodnotou je vlastná studňa. Poďte sa so mnou pozrieť, ako vyzerá bývanie, ktoré kombinuje rekonštrukciu s kvalitou, priestorom a pokojom. Prízemie tvorí vstupná chodba so žulovým schodiskom s nerezovým zábradlím vedúcim na poschodie. Dom je čiastočne podpivničený. Pivnica tvorí plochu 50 m2. Za verandou sa nachádza takáto vstupná hala, z ktorej sa prechádza do štýlovej kuchyne, vybavenej vstavanými spotrebičmi a žulovou pracovnou doskou. Komfort tohto poschodia dotvárajú ďalšie dve izby, z ktorých jedna môže slúžiť ako obývacia a druhá ako spálňa. Na podlahách sa nachádza kombinácia prírodného kameňa a drevenej dubovej podlahy. Všetky izby sú orientované na juhozápad, čo zaručuje slnko po celý deň. Samozrejmosťou je priestranná kúpeľňa vybavená toaletou, bidetom, umývadlom a sprchovacím kútom. Na poschodí nájdeme ďalší obytný priestor. Jadro tvorí táto veľkorysá obývacia izba, prepojená s modernou kuchyňou s praktickým ostrovčekom a vstavanými spotrebičmi značky Electrolux. Ďalšie, dve kompletne zariadené priestranné izby so vstavanými skriňami a modernou kúpeľňou vytvárajú ideálne miesto na pohodlné bývanie. A táto loďia je prístupná nielen z obývacej izby, ale aj zo spálne. Na tomto podlaží z tohto balkóna si môžete vychutnávať takéto nádherné výhľady na okolitú prírodu. Dom je vhodný aj pre dvojgeneračné bývanie, pretože každé poschodie môže slúžiť ako samostatná bytová jednotka. K domu prislúcha hospodárska budova spolu s práčovňou o rozlohe 30 m2. Súčasťou je samostatná garáž o výmere 24 m2 a spevnené plochy môžu slúžiť na parkovanie ďalších aut. Táto nádherná záhrada ponúka krásnu výsadbu, skleník a množstvo ovocných stromov. Trnové je kľudná lokalita, no s kompletnou občianskou vybavenosťou. Potraviny máte len 150 metrov, základná škola a škôlka 400 metrov, autobusová zástavka 100 metrov. Okolie ponúka množstvo voľnočasových aktivít, cyklotrasy, vodné dielo, ideálne na šport aj rodinné prechádzky. Ak hľadáte kvalitne zrekonštruovaný rodinný dom s dostatkom priestoru a záhradou, tak ste ho práve našli. Preto zbytočne nečakajte a dohodnite si obliadku čím skôr.